No ideme tuto pánovi pomôcť roztlačiť auto. Čo to máme upreť? To ulecelo. Ja som zabudol kľúč za... Je to tam? Hey, you know the vibes, vítam vás pri ďalšom videu. Dneska sme v takomto hojnom počte, sme sa náhodou stretli. Máme síce troška veterno, ale dá sa to zvládnuť. Ľudia, pauzička, hej. Chcel by som sa vám veľmi pekne poďakovať za 5000 odoberateľov. Je to super, síce nám to trvalo troška dlhšie, ale nevadí. Aj tak si to veľmi vážim, som rád, že sa vám páčia videá, že ich sledujete. A uvidíme, čo nás dneska čaká. Niektorí ste sa ma na, tuším aj na YouTube, alebo aj na Instagrame pýtali, že koľko mi vyťahne tá Raptora, no tak nech sa páči. Asi 124 zhruba. Tam pekne nový olej, nová sviečka, nový filter, nový vzduchový filter, takže sme ideálne pripravení ísť na nejakú dlhšiu cestu. Počúvajte, nejak sme rozdelení. Prvá časť je tam, ja som v strede a ďalšia polovica je 100 metrov odo mňa. Chcelo by to na tom blie nejaký tempovať, lebo keď takto pôjdem, ja neviem, 50 km, tak podľa mňa, ak vystúpim, tak ešte budem mať takto ruky aj zajtra. Dávam takú nápovedu, máme tu krásne vinosady, robí sa tu víno, jazdia tu vytuningované golfy, kde sme? No predsa v Svetom Jure, teda to som si teraz úplne typol, možno sme niekde inde, hej. No konečne máme červenú a sa nejakým spôsobom počkáme s tým balíkom. Ja dúfam, že mi tú kameru neodfúklo nejak moc, lebo dneska je nejak veterno a tentokrát to není Dubravkov. No aspoň sme sa teraz konečne jak spojili 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, asi do nejakých 15 nás je, to je celkom slušné. Ľudia, to je náš nový rekord, toľko nás ešte nebolo. No zdravím ťa, Ludo, ty nám nejak rastieš. Aj by som povedal, že jak z vody, ale to je jak z maste, ale ne, snad sa na mňa neurazí, ale možno tá bunda ho robí takým väčším, ale musím uznať, Ludo, si silný. Si silný. Práve sme prišli do ďalšej dediny s názvom Pezinok. A tu je náš pán Vedúcko, ľudia, z našich videí, pán Klasík. Dobrý deň, dobrý, vítam ťa. To je náš hlavný koordinátor, keď ideme do všetakých zákrut a točiek. Vždy nám robí miesto. Tie späťaky sú sakra dobrá vec. Raz som niečo išiel odniesť ku kamarátovi a mal som ich dole, lebo som tam, ja neviem, či som to mazal, alebo čo som proste robil. A nemal som ich na štvorkolke. Ja som sa aj tak zvykol, že ak som išiel tú krátku trasu, ja som bol normálne nervózny, lebo som nevidel za seba. Furt som sa musel pozerať a naozaj majú opodstatnenie, akože asi to nevymysleli len tak, že viete čo, dáme si tam sklíčka, nech sa môžem takto obzerať, čaute. Nazdár, no aj skutry si už kývajú po novom. Nová doba. Kolega by sa potom mohol tam v tej frajerskej koženej bunde tak nejak adrenalinovo, keď bude prerušovaná čiara a bude plác, nazdár, a bude plác, tak by sa mohol tak nejak posunúť dopredu. Vôbec by som mu to nedával za zle, dokonca by som ho aj nasledoval, keď bude priestor sa predbehnúť. Neviem, či ma aj dobre počuť, je ma počuť, ale troška to možno môže byť nekvalitnejšie, pretože mám na sebe aj kuklu. Čo to je za motorku? Vidím, že to je Yamaha, jen je to XJ6, asi XJ6, áno. Pozrite inak, ja keď sa tak pozerám okolo seba, tak som ostal jediný štvorkolkár. Chcem ukázať ľuďom, že dá sa to, dá sa ísť aj na dlhšiu trasu. Inak není to vôbec také zlé, keď sa takto motkáme cez dedinky, je to vlastne celkom relax. Tu máme hotel, keby som náhodou potreboval prespať. Smerovku si vypni kolega, už si na rovinke. Nevadí, ešte odbáča asi. Pripravuje sa na hlavotočivú. Jak mi prebehol hlas. Inak išiel som spať o 3:30 ráno a vstával som o 9:00, takže ak počítam správne, tak to máme v podstate 5,5 hodiny, čo nie je teda bohvie čo. To kolegyňa šlape, čas športu, penzión Zita, 700 metrov, už idem. Ak ideme aj niekde do Bystrice alebo do Košic, nie to je vlastne jedno. Ja tu sedím, ja si tu tak sedím. Mimoriadne vyvinutá broňa. Opustili sme už modru, dostávame sa na celkom krásne
Také serpentínové lesné cestičky. Joj, tak to išta! Pán Durky! Pozrite, Saganovia ľudia! Peťo! Poď! Idú bomby! To boli starí harcovníci. Som tiež kedysi chodieval na triatlon a takto som vymetal serpentíny na cestiaku, ale neviem teraz ľudia, či z tých... Ale je v tých... Počkajte, potenciál v nich je, akože z cyklistiky to cítim ešte. Volajme to tak, že sú v tom rezervy, určite väčšie ako v sklade štátnych hmotných rezerv. Akurát odbačame načerpať pohonné hmoty. Neviem, či ste si inak všimli, ako sa prepadli ceny ropy. Normálne do záporných číselo 40%, ja som tomu sám neveril, že tak niečo sa môže s olejom stať, ale tak chápem to, keď sú plné tankery. Dobre, ja si idem teraz skontrolovať kameru, mám pocit, že mám troška vychylenú doľava. Nie som si istý. Skontrolujem si kameru, kto si potrebuje, si dotankuje a pôjdeme ďalej. Servus, čau, konečne sa stretávame. Áno, vieš čo, ono, tak nejak sme sa stretli viacerí a v podstate tu preváha motoriek. Teraz akurát jeden kamoš išiel na štvorkolke, ten sa k nám pripojil. Ja to troška zamiešam. No, troška sa nám to pomieša, ale hlavne, že je nás dosť. No. Lebo my väčšinou chodíme tak, vieš, najviac siedmi. Môžeme ísť na tú Bukovú a pôjdete, však niekto môže viesť. Dobre, tak s chalami sme si akurát naplánovali takto trasu, vydáme sa smerom na, zabudol som ako sa volá tá dedina, ale smerom na Plavecký Mikuláš, ideme ešte niektorí potrebujú dotankovať, tak doplníme pohonné hmoty a v podstate teraz sme si dali takúto krátku pauzu, stretli sme sa so štvorkolkármi a pokračujeme ďalej v ceste. Ešte pridaj troška. Nice. Dobre, takže balík sme doplnili. Pokračujeme v ceste aj s chalami zo Serede. To bolo takéto moje malé prekvapenie pre vás. Už sme si dlhšiu dobu písali, ale konečne sme sa stretli a ideme spolu pojazdiť. Dobre, štvorkolku necháme troška teraz oddychnúť. Na tú lokalitu, kam sme sa chceli dostať, a to je Záhorie, vojenský obvod, sme sa dostali. Teraz sa pravdepodobne rozdelíme, pôjdeme my ako štvorkolkári, oni pôjdu ako motorkári zase ďalej. A uvidíme, čo vymyslíme. Ja zdám teraz troška pauzičku, oddychnem si od kamerovania, ideme sa tu dohodnúť, že čo ako, a uvidíme, kam vyrazíme.
tú premiéru v meste Malacky, v ktorom som v podstate prvýkrát na štvorkolke, tak to ďaleko sme sa ešte nikdy nevydali, takže tatra. A ak náhodou niekto sleduje motovlogy, kto je z Malaciek, tak ho týmto pozdravujem. Akurát sme v jeho meste a ideme sa pozrieť. Chalani tu poznajú nejaké miesto, kde sa deje, že vraj volajú to Stanterská plocha, tak som zvedavý, že čo to bude, či to bude Stanterská plocha, alebo to bude nejaké parkovište. Konečne sme došli na miesto, toto je tá dlho očakávaná Stanterská dráha, kam sme plánovali ísť. Dáme si tu troška wheelies. No počkaj, ale tu máme už kruhový objazd, tu máme celkom málo. Celkom málo. Dobre, skúsime si nejaký no-handík. Je taký krhač. Ideme sa teraz troška zabaviť, vidím tu aj nejakých juniorov trénujúcich a potom sa v podstate vydáme domov, čiže navrhujem tu aj ukončiť dnešný motovlog, čo povieš? Môže byť? Vidíme sa opäť pri ďalšom videu, dúfam, že sa vám videjko páči, nezabudnite dať like, odber, prípadne to zdieľajte, budem veľmi rád a môžete takto všetci spoločne zakývať. Čaute, vidíme sa pri ďalšom videu, čaute.